царстве нашему Господи. Царстве нашему Господи. Милости Он Твоей Он призови. Милости Он Твоей Он призови. Doktora Bernarda Garaja, kandidáta vied. Pani profesorku Janku Hečkovú, kandidátku vied, vedúcu katedry histórie. Pani profesorku doktorku Janu Sokolovú, kandidátku vied, vedúcu katedry rusistiky. Pani profesorku doktorku Editu Gromovú, kandidátku vied, vedúcu katedry translatológie. Pani docentku doktorku Evu Švarbovú, filozofie doktor, vedúcu katedry romanistiky. Pani docentku doktorku Vieru Chebenovú, filozofie doktor, členku štátnicovej komisie katedry germanistiky. Pani docentku doktorku Andreu Plaščíkovú, filozofie doktor, členku štátnicovej komisie katedry náboženských štúdií. Pani docentku Vieru Jakubovskú, filozofie doktor, členku štátnicovej komisie katedry filozofie. Pani doktorku Ivanu Mihálikovú, filozofie doktor, členku štátnicovej komisie katedry všeobecnej aplikovanej etiky. Osobitne srdečne vítam medzi nami rodičov a príbuzných slávnostne promovaných absolventov a ostatných milých hostí. Dnešné slávnostné odovzdávanie diplomov sa koná na základe úspešne zloženej štátnej záverečnej skúšky a obhajoby diplomovej práce.
Absolventi v súlade s paragrafom 53 odsek 8 zákona číslo 131 z roku 2002 zbierky zákona o vysokých školách nadobúdajú vysokoškolskú kvalifikáciu v spoločenskovedných študijných odboroch a priznáva sa im titul magister. Bakalárka Kristýna Ižolková, narodená v Leviciach, prospela. Bakalárka Veronika Kozárová, narodená v Nitre, prospela z významného. Bakalárka Lenka Kubušová, narodená v Nitre, prospela. A svedomie, že budem verná Slovenskej republike, že budem zachovávať tie zákony a nariadenia, že si budem svoje povinnosti plniť zodpovedne a čestne. Sľubujem, že ďalším usilovným štúdiom si budem stále prehlbovať svoje odborné vedomosti, že vždy a všade sa budem starať o blaho a rozkvet našej vlasti, kultúry a vedy, že vo svojej ďalšej pracovnej činnosti sa budem riadiť princípmi humanizmu, demokracie a vlastenectva. Magisterka Andrea Čimová. Magisterka Veronika Kozárová. Magisterka Lenka Kubušová. Magisterka Beata Matisová. Však to potom si... Magisterky a magistri, dámy a páni. Som presvedčený, že to, čo nás v tejto chvíli spája, je spoločný poznášajúci pocit z práve prežívaných okamihov dnešnej slávnostnej promócie. V každom z nás však táto nevšedná atmosféra vyvoláva pravdepodobne iné myšlienky. Vo vás, vážené absolventky a absolventi, sa pocit radosti z dosiahnutého úspechu možno prekrýva s obavami, čo prinesie budúcnosť a ako sa zmenia vaše životy. Vaši rodičia a blízky sa tešia, že aj vďaka ich podpore vás dnes môžu vidieť pri preberaní. Máte to do kamery! Oh!